Hokejový klub Poprad zareagoval na blížiaci sa nahustený program a nedávne neslávne výsledky posilnením kádra. Do šatne Kamzíkov pribudli dvaja hráči z KHL, ruský brankár Anton Todikov a kanadský obránca Michael Tam. Finančná situácia v popradskom hokejovom klube počas doby plnej obmedzení nie je najlepšia, ale výsledky tímu donútili vedenie Kamzíkov konať. Trebalo nám dať ešte nejaký impuls, takže ten brankársky post, žiaľ Bohu, nechcem povedať, že naši brankári boli slabí, to vôbec nie, ale proste veľa zápasov nám nevyšlo ako tím a vzadu sme tiež nemali nejakú extra podporu, takže museli sme reagovať. Na trhu teraz nie je veľa voľných hráčov, ale Popradu sa podarilo posilniť brankársky post i obranu, samozrejme v rámci možností. Zalovil v ruských vodách KHL, do brány smeruje Rus Anton Todikov a pred ním bude operovať Kanaďan Michael Tam. Tento brankár má hlavne motiváciu, má perspektívu, chce, odchytal KHL, takže ja verím, že tú kvalitu má, je vysoký. Verím, že nám pomôže a verím, že nájde sa synergia medzi nimi brankármi a že sa zhonknú a že nás budú ťahať hore. Taktiež, čo sa týka obrany, prišiel two-way defenseman, čo znamená, že vlastne vie hrať vpredu, vie hrať vzadu. Tá obrana je vyšťavená a potrebujeme tam takisto taký impuls. 29-ročný Anton Todikov hrával takmer celú kariéru v Rusku, ale chvíľu i v Kazachstane a Kanade. V KHL odchytal 31 zápasov s priemerom niečo viac ako 3 góly na zápas a s takmer 91% úspešnosťou zákrokov. V decembri som ukončil spoluprácu s Podolskom a s agentom sme začali riešiť moju budúcnosť. Mal som niekoľko ponúk z VHL, ale chcel som skúsiť niečo nové. Počul som veľa dobrého o slovenskej súťaži a tak som nad ponukou z Popradu dlho nepremýšľal. Mám vždy vysoké ambície, ale na ľade to veľmi neriešim. V každom zápase sa budem snažiť jednoducho zastaviť čo najviac pukov súpera. 30-ročný obranca Michael Tam prichádza po Tatry z pekingského Kunlunu, no rástol v juniorskej lige v rodnom Quebecu a hral i v Norsku. V KHL odohral 35 duelov s bilanciou gól a 2 asistencie. Hľadal som si nový tím a môj agent našiel spoločnú reč s Popradom. Hrával som predtým v Kunlune s Dávidom Bondrom a ten mi o tomto meste hovoril len samé dobré veci. Som rád, že som tu a teším sa už na prvý zápas. Počul som, že Poprad hral v Lani vo finále a keďže mám víťaznú povahu, chcem pomôcť týmu vyhrať vytúžený titul. Nevýhodou je, že v Poprade bude po týchto príchodoch 8 importov a tak je v hre niekoľko alternatív, ako sa to dá riešiť, či už výmenou alebo ponechaním konkurencie. Všetko ukáže až čas.